Predĺženie volebného obdobia pre samosprávy vnímam ako veľmi dôležitú a legitímnu tému, ale predĺženie volebného obdobia od riadnych volieb nie počas hry, ktorá sa už dávno rozbehla a ktorá sa už chýli do svojho finále. Takže prečo o tom teraz predseda vlády podľa vás hovorí? Túto tému začal už skôr pred niekoľkými týždňami alebo mesiacmi. V strane Hlas môžeme byť radi, že sa k tejto téme priklonil, pretože my sme už dlhodobo presadzovali a hľadali aj podporu na to, aby sme mohli predĺžiť funkčné obdobie starostov, primátorov, županov a zastupiteľstiev na 5 rokov. No a zdá sa, že aj premiér Fico súhlasí s tým, aby to mohlo byť 5-ročné obdobie. V pondelok sme mali rokovanie na úrovni predsedu Národnej rady Richarda Rašiho s predsedami samosprávnych združení, teda z MOSu, Únie miest a aj Združenia samosprávnych krajov. A tam padla jednoduchá zhoda na všetkom. Poďme do 5-ročného obdobia od najbližších riadnych volieb a skúste nájsť politickú zhodu na 90 hlasov potrebných na zmenu ústavy.